Takže Národný projekt Praktik sa skladá z troch fáz vzdelávania. Prvou fázou je štartér. Štartér majú zvlášť mládežnícky vedúci, ktorý je zameraný na základné zručnosti ako tímová spolupráca, komunikácia, motivácia. Rozprávame sa s nimi o bezpečnosti na podujatiach, o rôznych cieľových skupinách detí a mládeže, s ktorými budú pracovať. Pracovníci s mládežou majú štartér zameraný na formy podpory dobrovoľníka, najmä na supervíziu, mentoring a coaching. Tieto dve cieľové skupiny sa následne stretnú na vzdelávaní Rabaka, ktoré trvá 6 dní a je už v regionálnej téme, u nás teda In Media v Trenčianskom kraji, kde zároveň plánujú zážitkový tábor Zážito pre deti, na ktorom sa momentálne nachádzame. Tábor Zážito je vlastne praktickým overením pre pracovníkov s mládežou a mládežnických vedúcich a overia si to, čo sa naučili teoreticky na predchádzajúcich dvoch fázach vzdelávania. Čiže vlastne, ak sme ich my na Rabake učili nejaké pravidlá dramaturgie skladania programu, tak to si presne vyskúšajú pri tom, ako tvoria tábor s vlastnou témou, ktorú si sami vymysleli, ktorá by mala odrážať nejakým spôsobom potreby cieľovej skupiny. Čiže keď prídu menšie deti, nemôžeme s nimi riešiť vraždu alebo nejaký kriminálny prípad, ale dáme napríklad tému komiksového festivalu, kde budú postavičky bližšie týmto deťom. Zároveň, keď prídu staršie deti, tak si môžeme dovoliť nejakú inú tému. V rámci národného projektu Praktik mal každý kraj, okrem bratislavského, pridelenú nosnú tému. Témou Trnavského kraja je profit, podpora zdravého životného štýlu zážitkovými aktivitami. Témou Nitrianskeho kraja je rozvoj praktických zručností pri práci s drobnými materiálmi pod názvom Praktik. V Žilinskom kraji je to téma Talent v akcii, ktorá sa zameriava na vyhľadávanie a podporu práce s talentovanou mládežou. Podpore a rozvoju zážitkových aktivít v environmentálnej výchove sa venuje téma Envirozážitok v Banskobystrickom kraji. V Trenčianskom kraji je to téma In Media, venujúca sa podpore využívania informačných technológií cez zážitkové aktivity. Podpore a rozvoju globálneho vzdelávania sa venuje aj téma Aj nás sa to týka v Košickom kraji. A poslednou témou v rámci národného projektu Praktik je téma Prešovského kraja Svede rôznorody, ktorá sa zameriava na podporu a rozvoj výchovy k občianstvu a multikulturalite cez zážitkové formy učenia sa. V priebehu vzdelávaní mali účastníci priestor naučiť sa viac o nasledovných odborných témach v rámci neformálneho vzdelávania v práci s mládežou. Vedenie dobrovoľníka, rozbor reflexia, štýly učenia sa, skupinová dynamika, typy vzdelávaní, kompetencia vzdelávacie ciele, metódy a techniky v neformálnom vzdelávaní. V rámci národného projektu Praktik máme viacero regionálnych tém. Tou našou témou v rámci Trnavského kraja máme tému podpora zdravého životného štýlu prostredníctvom neformálneho zážitkového vzdelávania a dopravná výchova. V rámci našej regionálnej témy zdravý životný štýl sa venujeme témam ako zdravá výživa, pohyb a pohoda, zdravý sociálny svet. Snažili sme sa s účastníkmi prostredníctvom zážitku im ukázať niektoré aktivity, na ktorých je dobre si ukázať či už pozitívne alebo negatívne javy v tejto oblasti, ktoré môžu ďalej použiť aj pri práci s mládežou. Regionálnu tému sme začali rozoberať na školení Rabaka, kde sa odborníci, pracovníci s mládežou aj mládežnícky vedúci mohli dozvedieť trochu viac o tejto téme, tak aby boli už potom keby kompetentnejší pripraviť aj pre deti neformálne vzdelávanie, zážitkový tábor, ktorý si napríklad aj títo naši účastníci pripravili pre naše deti, ktorých prišlo vyše 70 do nášho tábora a spoločne mohli zažívať rôzne aktivity zamerané aj na zdravý životný štýl. Celý tábor sme sa snažili motivačne prispôsobiť výcvikovému táboru, keďže pohyb je v súčasnosti veľmi dôležitou oblasťou k tomu, aby naozaj človek nebol obézny, ale bol zdravý. V dokumente Správa o mládeži za rok 2014 sa môžeme dočítať rôzne fakty o našej mládeži na Slovensku. Jednou z oblastí, ktorá sa nachádza v tejto správe o mládeži, je aj oblasť zdravie a zdravý životný štýl, kde nájdeme rôzne fakty a jedným z nich je aj to,
žiaľ, že naša mládež sa stáva ako keby obéznejšou, čo je samozrejme nepriaznivé a je potrebné nejakým spôsobom reflektovať túto skutočnosť a preto aj realizovať aktivity, ktoré môžu dopomôcť k tomu, aby sme vedeli pomôcť tomuto problému zamedziť. Preto aj naši účastníci tohto tábora si pripravili tábor, ktorý je zameraný na zdravie, zdravý životný štýl a podporujú tému, ktorou je pohyb. A preto sa snažíme každé ráno začínať ranou rozcvičkou. Máme rôzne pohybové aktivity, ktoré sú lákavé pre mladých, ktoré ich vtiahnú, pohltia a dokážu ich motivovať k tomu, aby sa pohybovali, aby nesedeli len za počítačom, aby netrávili čas, svoj voľný čas len pasívne, ale naozaj, aby ho trávili aktívne rôznym športovaním. K tomuto nám dopomáha aj prostredie, v ktorom sa nachádzame. Vidíme, že je tu veľmi veľa športovísk a počas či už voľna alebo aj programu si títo mladí účastníci, naše deti na tábore, môžu zahrať rôzne druhy športov. Máme tu aj bazén, v ktorom sa môžu vyblázniť. Takisto sme boli aj na turistike a na rôznych ďalších pohybových aktivitách. V rámci našej regionálnej témy si účastníci pripravujú už podrobnejší program na tábor, ktorý môžu poňať na základe svojej vlastnej fantázie, na základe svojej vlastnej tvorivosti. Toto je už tretí cyklus, ktorý ja so svojou spoluškoliteľkou vedieme. A v tomto tábore si naši vedúci, či už pracovníci s mládežou a mládežnícky vedúci, pripravili prevedenie zdravia a zdravého životného štýlu do programu tábora, ktorý nazvali V plnom nasadení a usilujú sa o to, aby mladí účastníci tábora pohybom, aktivitou dosahovali jednotlivé úlohy, na základe ktorých môžu dosiahnuť cieľ. Motivačnú líniu sme začali prvý deň, keď sme našim deťom ukázali video, záber, kde v jednej scénke unášajú únoscovia ministra prázdnin, ktorý chcel akurát vyhlásiť na júl a na august prázdniny, ale vzhľadom na to, že bol unesený, tak ak sa týmto našim mladým nepodarí vycvičiť sa natoľko, že dokážu nášho ministra prázdnin oslobodiť, zostane uväznený a prázdniny nebude môcť vyhlásiť. Takýmto spôsobom sme zabezpečili motiváciu a deti naozaj táto téma chytila. Usilujú sa chodiť ráno na rozcvičky, plniť jednotlivé úlohy, ktoré im jednotliví vedúci a animátori na tábore dávajú. Prostredníctvom týchto súťaží a plnenie aktivít získavajú body, ktoré zapisujeme na viditeľnej tabuli, získavajú jednotlivé hodnosti, postupujú postupné v hodnotení vyššie a vyššie a v poslednej fáze tábora majú možnosť oslobodiť ministra prázdnin aj s jeho tajomníčkou, ktorí obidvaja boli unesení a môžu zužitkovať ako keby všetky zručnosti, ktoré mali možnosť počas tábora nadobudnúť alebo si precvičiť. Takže v záverečnom boji, kde museli preukázať svoju fyzickú zdatnosť, sa im na záver podarilo oslobodiť ministra prázdnin, ktorý vďaka tomu môže vyhlásiť prázdniny a zároveň na záver aj veľkú party, na ktorej to spoločné oslavia. V rámci nočnej hry si naše jednotlivé roty mysleli na základe indície, ktoré predtým získali, že minister prázdnin sa nachádza uväznený v jednej z pivníc tohto zariadenia, ale však keď na nočnej hre prišli do tejto pivnici, tak ministra nenašli, ale miesto toho získali indíciu, ktorá im napovedala súradnice na mape, pomocou ktorých sa mohli dovtípiť, že je potrebné zrealizovať výpravu z tábora. Vďaka indícii, ktoré nachádzali popri ceste, mali možnosť dostať sa až na miesto, ktoré bolo zakreslené v mape a ktoré označili ako to, kde sa nachádza práve tento minister, ktorého bolo treba oslobodiť. Bolo to veľmi zaujímavé miesto. Naši pracovníci s mládežou aj mládežnícky vedúci využili potenciál tohto zariadenia, ktoré sa nachádza neďaleko československo-rakúskych hraníc, kde sú postavené rôzne bunkre, ktoré boli ešte z minulých čias a sú doteraz zachované. A práve v tomto bunkri sa mal nachádzať minister. Ale vzhľadom na to, že sme celý bunker prehľadali a nič sme v ňom nenašli, tak sme usúdili, že teda niekto nás predbehol a únoscovia ho skrývajú na nejakom tajnom ďalšom mieste. Zanechali tam však stopy, ktoré nás priviedli na ďalšie miesto.
Účastníci po pátracej akcii v bunkri sa museli vrátiť do tábora, ale dostali inštruktáž, že je potrebné, aby si všímali okolie, pretože aj pozornosť okolia ich môže naviesť na ďalšie stopy. Preto mali za úlohu odfotiť sa na rôznych miestach s rôznymi predmetmi alebo živočíchmi, čo sa im aj podarilo. Zároveň mali za úlohu aj nazbierať rastliny, ktoré bolo potrebné, aby pomenovali a ukázali ich ostatným. A zároveň si o nich zistili aj nejaké ďalšie informácie, ktoré im môžu pomôcť k tomu, aby vedeli, ktorá rastlina na čo môže slúžiť, v čom nám môže pomôcť, či už ide o nejakú liečivú rastlinu, alebo o nejakú práve rastlinu, ktorú by sme nemali nejakým spôsobom či už ničiť, alebo požívať. Strategická hra vlajky bola zameraná jednak na spoluprácu, na strategické myslenie, ale predovšetkým na pohyb, kde deti sa mohli riadne vybehať. Životom bol špagáti, ktorý mali pripevnený na svojom oblečení a bolo potrebné si ho strážiť tak, aby im to nejaký nepriateľ nestrhol. Zároveň mali dopraviť vlajku na svoje územie, takže bol to akoby taký boj vlajok, v ktorom sa mohli tieto deti vyblázniť, vybehať, minúť svoju energiu. Na začiatku hry si jednotlivé týmy pripravili svoj vlastný bunker, v ktorom bolo potrebné uschovať svoju vlajku, čiže to, o čo sa bojovalo. Mohli si to zhotoviť z prírodného materiálu, takže bolo potrebné nanosiť rôzne suché drevo, respektíve nejaké ďalšie materiály, ktoré im mohli akoby zabarigadovať to cenné, čo si strážili. Keď už mal každý vytvorený svoj vlastný úkryt, mohla začať hra, ktorá pozostávala v tom, že jednotliví účastníci si museli strážiť svoj život a naopak akoby zničiť život toho druhého tým, že im vytrhnú tento špagátik. Výhra sa podarilo tým, ktorí prejavili svoju fyzickú zdatnosť a svoje strategické myslenie. Ďalšou aktivitou bola hra s názvom Výzvy svojho vedúceho. Mali sme určených 12 osôb a 12 úloh, v ktorých môžu deti vyzývať svojich vedúcich, v čom si myslia, že sú lepšie ako oni. Boli to úlohy ako napríklad hod na basketbalový kôš, skok cez švihadlo. A keď si mysleli, že dokážu niektorú aktivitu vykonať lepšie ako vedúci, ktorého vyzvu, tak mohli ho vyzvať a takýmto spôsobom poraziť. Na každú aktivitu však deti mohli vyzvať svojho vedúceho len jedenkrát, takže ak prehrali, tak už si so sebou niesli ako keby jeden zlý bod. Zaujímavou aktivitou bolo aj rozosmej svojho vedúceho, kde mali deti za úlohu rozosmiať toho, ktorého vyzvali na tento súboj. To znamená, že mohli si predvádzať rôzne šašky, rozosmievať ho a animátor si mal zachovať vážnu tvár, ale to isté platilo aj pre druhú stranu, kde animátor mohol rozosmievať dieťa a dieťa muselo zostať vážne. Zachovať si chladnú tvár je pre deti veľmi dôležité aj v tej situácii, keď idú vyslobodiť ministra prázdnin, pretože nevedeli, čo ich tam bude čakať a aj takéto niečo si potrebovali nacvičiť, pretože ak by v lese číhal nejaký nepriateľ a im by prišlo napríklad niečo smiešné, niekto by sa na niečom pousmial alebo niekto by sa potkol a začali by sa smiať, mohli by prezradiť celý svoj tím a tým pádom by mohli prísť o body, o to, o čo sa snažia. V programe sme mali zahrnutých aj 6 stanovísk, na ktorých sa mali vystriedať všetkých 6 skupín. Na týchto stanoviskách si účastníci mohli precvičiť tému, ktorej sme sa chceli venovať, a to je zdravie, zdravý životný štýl. Na každú úlohu bol určený presný čas a vždy po vypršaní tohto času bolo potrebné, aby odišli na ďalšie stanovisko. Jednou z aktivít tejto hry bola aj rambodráha, ktorú mali za čo najlepší čas prebehnúť. Boli tam rôzne prekážky, preliesky, ktoré mali vyliesť, podliesť, zabehnúť. Čiže bolo to zamerané aj na taký fyzický pohyb, na zručnosť, šikovnosť, vedieť sa ohýbať. Ďalším stanoviskom bolo rozbijanie orechu, ktorý bol hodený do nepriehľadnej trubici a po istom čase, keďže táto trubica bola naklonená, tento orech vybehol von
a na tento orech už číhalo dieťa s kladivom a jeho úlohou bolo trafiť tento orech tak, aby ho rozbil. Táto aktivita bola zameraná na pozornosť, na postreh. Aktivita obliekanie bola zameraná na to, aby sa naše deti dokázali čo najrychlejšie obliecť a vyzliecť, keďže nevedia, kedy zaznie nejaký poplach a je potrebné, aby v plnej boli nachystaní. Zároveň je to aj precvičenie takej zručnosti, jemnej motoriky, vedieť zapínať si gombiky a byť vlastne takým praktickým človekom, ktorý dokáže sa nemotať, ale prísť správny čas na správne miesto. Zaujímavým stanoviskom bola aj dopravná výchova, kde mali možnosť si cez rôzne pomocky u našej účastníci precvičiť si znalosť toho, kto kedy má dať prednosť dopravným prostriedkom na rôznych typoch križovatkách. S výživou súviselo stanovisko s ovocím, na ktorom mali za úlohu spoznať dané ovocie podľa chuti, vedieť ho správne roztriediť, zistiť a spoznať toto ovocie aj podľa hmatu a takýmto spôsobom si ho lepšie osvojiť a naučiť sa aj, ktoré ovocie, aké vitamíny nám poskytuje. Mnohokrát sa takíto účastníci výcvikového tábora môžu ocitnúť v nejakom neznámom prostredí v prírode, kde je potrebné zabezpečiť si stravu aj z tých surovín, ktoré poskytuje takéto prostredie a tým môže byť práve ovocie. Mnohokrát nie všetko, čo je v prírode, je aj jedlé a naopak mnohé suroviny sú veľmi prospešné, aby sme ich požívali. V aktivite štafetový beh sa museli naši účastníci vedieť orientovať veľmi rýchlo v teréne. To znamená, že aj keď sa zmení situácia, aby vedeli zareagovať, na ktorú stranu majú utekať, na ktorú sa majú otočiť. Takže toto stanovisko bolo jednak zamerané aj na fyzický pohyb, ale zároveň, aby popri ňom dokázali aj rozmýšľať a nielen bezľavo utekať. Naši účastníci počas tábora sa snažili získavať rôzne vlastnosti, rôzne zručnosti, snažili sa trénovať v rôznych oblastiach, ktoré mohli zužitkovať v záverečnom záchrannom boji, kde bolo potrebné oslobodiť nášho ministra prázdnin. Na tento záverečný boj sa vydalo všetkých 6 rôd, keďže sa im podarilo nájsť indície, ktoré ich doviedli už konečne na to správne miesto, kde sa naozaj aj minister so svojou hovorkyňou nachádzali. Na to, aby ich mohli oslobodiť, bolo však potrebné získať ešte 6 kľúčov, keďže boli spútaní reťazami, ktoré boli zamknuté 6 zámkami. Takže za jednotlivé aktivity, ktoré mali za úlohu splniť, mohli získať tieto kľúče a keď trafili na dané miesto, mohli zužitkovať svoje vlastnosti prostredníctvom, ktorými mohli zneškodniť supera a dostať sa k ministrovi aj k hovorkyne, ktorého mohli oslobodiť. Museli využívať strieľanie s vodnými pištolami, museli vedieť utekať cez náročný terén, teda museli mať aj fyzickú zdatnosť, presnosť a ďalšie vlastnosti, ktoré sa snažili natrénovať počas tohto výcvikového tábora. Ja osobne som bol pozbudený týmto táborom, pretože sa mi potvrdilo to, čo sme si už dávno mysleli, že naozaj veľmi veľa záleží od tých konkrétnych vedúcich, ktorí na tom tábore sú. A našťastie sa nám podarilo teraz zabezpečiť takých účastníkov, ktorí majú jednak aj dlhoročné skúsenosti s organizovaním tábora, ale aj tá aktivita nejakým spôsobom u nich nie klesajúca. Naopak boli veľmi nadšení a motivovaní zrealizovať aj tento tábor veľmi dynamicky. Dokonca doniesli vojenský stan, ktorý rozložili, v ktorom sa stretávali. Takže naozaj veľmi veľa pomôcok priniesli, ktoré mohli dopomôcť k celkovej atmosfére.